Bol som závislý, skoro som zomrel. A je to zázrak, že dnes žijem. Užívanie drog ma priviedlo na také dno, že som bol ochotný kvôli drogám vyskočiť z okna. Bol som zavretý na psychiatrii. Užil som také dávky, kde som skončil na áre a skoro som zomrel. Vpýchol som si drogu, ktorá bola zmiešaná s nejakými jedmi a takisto niekoľkokrát som skoro zomrel. A bolo to stále hazardovanie. A neuvedomoval som si to. A jedno viem, keby som nestretol pána Ježiša, tak už dneska nežijem. Ako chalan som vyrastal v rodine, kde moji rodičia sa často hádali, že nakoniec to skončilo rozvodom a bol som z toho veľmi sklamaný. Chýbala mi pokoj, chýbala mi láska a tak som nachádzal útočište medzi kamarátmi v partii, tam som sa cítil vždy najlepšie. Do partie prišli najprv ľahké drogy ako marihuana, potom tvrdé drogy ako heroín. Keďže užívali to moji kamaráti a radi sme sa zabávali, tak som potom siahol aj ja. Na začiatku to bolo kopec randy, ale postupne sa to zmenilo na otroctvo a peklo na zemi. Stal som sa ťažko závislý na tvrdých drogách, čo sprevádzali rôzne absťaky a kvôli drogám som dokázal už potom robiť čokoľvek. Ráno som sa budil s tým, že kde zoženiem ďalšiu dávku, odkiaľ zoberiem peniaze, alebo čo ukradnem a podobne. A budil som sa s tým, že som mal obrovské pocity viny z toho všetkého, čo sa stalo a čo som urobil.